Vysoká škola by nemala byť pre každého. Štát by ušetril obrovské kvantum peňazí. Totiž u nás je vysoká škola zadarmo. A jeden študent stojí štát v priemere 7 až 10 tisíc eur ročne. A tých študentov je okolo 150 tisíc. To znamená, že nás stojí miliardu ročne vyrobiť 30 tisíc dôležitých ľudí a 120 tisíc dementov, ktorí na tú školu išli len preto, pretože sa báli zodpovednosti, pretože ešte sa necítili, že chcú pracovať, ešte si chceli užívať, ešte chceli byť na intráku, ešte chceli mať chodbovice a izbovice, tak sa prihlásili na nejakú školu, aby mali výhovorku, že prečo ešte nemôžu pracovať a len sa tam flákajú, len tak prechádzajú, opisujú, podvádzajú, stačia im nejaké Dčka a nič z toho nemajú. Aj tak to nebudú robiť, aj tak to všetko zabudnú, aj tak im to nič nedá. A my ich všetci spoločne platíme. 100 tisíc flákačov, lenivých ľudí, ktorí sa tam za 10 tisíc eur ročne chodia proste ulievať. A každý z nich mohol radšej ísť do roboty, nestal by nás 10 tisíc eur ročne, mohol práve že tou robotou prispievať do HDP a ešte by sa v tej robote aj viacej naučil, ako sa naučí na tej zbytočnej škole.